No ahoj, ahoj, vítam vás pri mojom ďalšom pokračovaní mojej biatlonovej série za Ivonu Fialkovú, teda vítam vás teda pri ďalšej časti, ako vidíte, tak trošku inak vyzerám, ako som vyzeral. Počkajte, teraz si dám dole mikrofón. Veľa ľudí ma asi teraz ani nespozná. Však aká zmena po 2 rokoch. To vidíte, ježišmar, ja sa neviem spoznať. Že normálne, že teraz 18 mám rokov, doslova, že 18. No dobre, končím so mnou, ideme teda k biatlonu. A tak nás teraz čakajú preteky v Soči, v Rusku, kde by boli ináč v skutočnosti preteky zakázané, lebo v podstate, keď je vojna na Ukrajine, tak v podstate Rusko a Bielorusko sú vyradení zo všetkých súťaží, čo sa týka biatlonu, aj určite aj v Lige majstrov a tak ďalej, tuším, je to tak. Čo sa týka celkového poradia u mňa, Ivony Fialkovi, tak sa nachádzame na celkovej druhej pozícii, čiže chýba nám len iba 7 bodíkov do toho, aby sme dobehli Denis Hermanovu, čiže čo by sme mohli celkom dať. V šprinte sme tiež na druhom mieste, 10 bodíkov, ani nie, 9 bodíkov strácame. V stíhačke strácame nejakých no koľko to je, 40, 50, 4 bodíkov. V Masaku ten sme ešte nemali a individuálne strácame na Tandrvoldovu nejaké 4 bodíky, takže to je celkom fajn a dosť keď sa neokolo toho, ideme sa teda na to vrhnúť. Takže mal by byť veľmi teplé počasie, ale bez snehu. Takže dáme si fialkovský dres, teda za veľmi teplo by malo byť. Čo by sme si dali na to? Nukleár. Dáme si 6 plus 10, uvidíme. 10 stupňov, tak to už je fest teplo ako teraz na Slovensku. No, máme 7 stupňov. Ideme až 36. miesta pred Lampičovou. Uvidíme, či nás Lampičová dobehne inak. Prepáčte, že tu žarem, ale tejto Tixi jem. Neviem, či to bude vidieť teraz. Hop, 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 hop. Už mi to aj štartuje pomaličky. A v podstate po tomto šprinte si odskočím, no odskočím. No vy to ani neuvidíte, že si odskočím, ale to je druhá vec. Dobre, ideme na to. No. Takže začíname tieto preteky z Soči. Vidíme, že tu máme hneď takýto prudší zjazdík. Hneď po štarte stupne máme okolo 6 stupňov. To znamená to, že som si zobral dobré v podstate bežky, alebo dobrý vosk, alebo ako by som to mohol nazvať. Nie, že dobré bežky, ale dobrý vosk. Takže by sme mali čo najmenej strácať. Zatiaľ 0,8 sekundíček, ale ešte sme len začali. Samozrejme, tipujem, že po mne, keď pôjde Anna Maria Lampičová, tak bude mať jeden z najlepších časov. Keďže ona má jeden z najlepších behov odtiaľto, keď som ju tu aspoň tak nastavil. Lebo v skutočnosti tam nebola pridaná do tohto peču, alebo do tejto verzie hry. Lebo vtedy ešte sa o nej ani nevedelo. Ale teraz vyšla ďalšia verzia hry. Ale je to len pre ľudí, ktorí si odoberajú Patreon cez NGO Biathlon od toho Rusa. Takže ja nemám k tomu prístup, ale malo by to byť otvorené, ja neviem, do 2 týždňov alebo dokedy. Takže by som sa mohol potom k tomu dostať a potom by sme to vyskúšali, ale samozrejme už budem odohrávať túto za Ivanu Fialkovú kariéru, lebo už sa nebudeme asi k tomu vrácať, pokiaľ by tam nebola nejaká zmena obrovská. 1,8 sekundičiek, ale prvé kolo sme si nechávali tak ako tak. No už je pomaličky klesa puls, tak sa ideme teda pripraviť na prvú streľbu v Leške a ideme na to, hoši. Dobre, super, máme nulu, paradička. Začali sme tak, ako sme chceli začať. No, na prvé miesto to zatiaľ nestačí, ale nebudem mať veľkú stratu. 1,7 sekundiček, tak to je úplná pohodička. Takže ešte nie je nič vybavené, máme dosť veľa energie, takže to sme celkom pošetrili a môžeme potom sa tuto vydať do tohto kopca trošku s väčšou razanciou, keďže v podstate ešte energie je dosť, máme 2 kolečka, ešte som skoro žiadnu energiu neminul, tak vidíte, už trošku som pošprintoval, aj tak strácam 2 sekundičky, ale však my to dobehneme.
5 stupňov, 5 stupňov, takže už nemám ideálny vosk na bežkách. Dobre, ideme šprintovať ďalej, let's go, Ivonka, ideme, ideme, ideme. Paulina Fialková zaznamenala dva trestné okruhy, ako vidíte tam dole. V display, alebo respektívne, že čo sa týka tejto tabulky, v tabulke, strahoby. No a Jimova tam má jeden okruh, my strácame 2,6 sekundiček, ale to je nič strašného. Myslím, že sme stále v hre, energie máme celkom dosť a teraz to tu asi nejak vyšprintujeme, ideme naplno. Let's go, let's go. Najdôležitejšie sú tieto kopce. Do všetkého, hop, hop, hop. Dobre, tu sme úplne dobehli túto biatlonisku, ale tá ide teraz šprintovať v podstate do cieľa. No, takže teoreticky by sme tu mohli niečo získať, 1,6 sekundiček, takže ani sme moc nezískali, ale tak už vieme, že posledné kolo môžeme ísť naplno. Schneiderová už má jeden trestný okruh, Simonová dokonca dva trestné okruhy. To má celkom dosť veľkú komplikáciu, ale my ideme na toto. Škoda to jedného, jediného trestného okruhu. No toto bude menšia komplikácia. Škoda pre škoda. Jajajaj, tam mi to trošku ušlo. Mohli sme chvíľku počkať radšej, no teraz budem strácať skoro 10 sekúnd, aj 10 sekúnd strácam. Tak akože do stíhačky sa v pohode dostaneme, o to nejde, ale uvidíme za akou stratou, teda tam vybehneme. Je to obrovská škoda, lebo sme to chceli dať, alebo ja som to respektívne chcel dať z nulou, ale tak vidíte, Lampičová má tuto dva trestné okruhy asi v stojke, tak sa tam asi ani nedostane. No 9,9 mocom teda. Neznižil ten náskok a sa nám trošku ochladilo, takže je to trošku taká menšia komplikácia pre mňa. Dobre, teraz ešte zašprintujeme túto dole kopcom, šup šup, Ivonka, ideme, ideme, ideme. A Paulina Fialková mala jeden trestný okruh teraz v stojke asi. Todorová mala 0, ale tá patrí medzi najlepšie strelkyne túto odtiaľto z môjho biatlonu. No a my strácame 10 sekúnd stále okolo. Uvidíme, či sa nám podarí dostať cez Vojtovu, alebo tak. Dobre, ideme naplno už teraz. A teraz ideme super, super šprint, šup, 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 25-ko do kopca. Teraz to môžeme trošku stiahovať, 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 stiahovať. Teraz dáme tento šprint. Op, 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 op. Teraz dáme super šprint. Op, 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 op. A teraz dáme tento šprint. Dobre. Dostali sme sa cez Vojtovú, ale aj tak 8 sekundíček strácame na Hanu Ebergovú, čo nie je úplne ideálne, ale tak ideme zo 6. miesta, škoda toho jedného trestného. Ako vidíte, tak ja som tu jediný s tým jedným trestňakom, to nie ešte Markéta Davidová. Skôr som si ho nevšimol. Vemem, či Lampičová s tromi trestnými nemohla na nič lepšie pomýšľať, lebo má pomalú strobu, Paulina Fialková s tromi trestnými úplne vzadu, Sam Filipová so štyrmi úplne vzadu. Takže ešte Projsová sa na sen dostala s tromi, ako jediná tuším, áno. Ševalierová 2, 2, 2, 2, 1, 1, Personová Todorová mala 2 nuly, Davidová mala 1 a ja som mal 1. Teda Hanna Abergová nám teda vyhrala pred Denis Hermanovou, takže Hermanová zaznamne získala nejaký ten bodík. Čo je obrovská škoda, Hermanová ide veľmi sa dobre. No a v štatistikách máme, iba sme stratili iba 3,5 sekundy na Elviru Elbergovu, čo je úplne super. Lampičová mala tretí napríklad čas Knotenová posledný, tá stratila 21 sekúnd, čo je dosť veľa. Takže prvé kolo sme stratili 2,3 sekundičky na Elviru, druhé kolo 1,1, posledné kolo sme mali najlepší teda medzičas, lebo tam som šmykol som do toho kopca dobre, podkuril som. Takže celkovo 4. čas, to je fajn. No a ten strelecký, tá jedna sekundička, to o ničom mi nerozhodoval, to bolo tiež super, to je úplne na pohodu. Aj keď 0,8, 0,7, tak to je zanedbateľný čas, takže celkovo teda sme skončili na 6. pozícii a budeme teda v stíhačke bojovať ďalej o nejaké to lepšie umiestnenie. Tuto máme čo? Lucie Charvátová nám tu vyhrala Ibuka pred Kalkenbergovou a Merkušinovou. Zuzana Erminová 41. ale až v podstate s 5 trestnými okruhmi v Soči, Ema Kapustová 34. s dvomi, Maria Armenová s tromi 36. Julia Machnechová s dvomi 32. Takže v podstate ani jedna Slovenka sa nedostala do stíhačky, keď bude ďalšia stíhačka tuto v Soči u nich.
No a čo sa týka mužov, tak vyhrá Benedict Dole pred Johannesom Dálem a Johannesom Kínom. Sean Doherty bol posledný a koľký bol Šíma. Šíma sa dostal aspoň. Kde Šíma? Aha, on je vlastne vybukape, som sa normálne pomýlil. Áno, to je 14. bol s iným trestňakom, tak sa dostal do stíhačky teda v Soči. Super, tu nám vyhral Komác, Finelo, Domborovský, Sklenári, 38. ten bol vzadu. Ale pozrite sa, mal 6 trestných okruhov, tak to nebola absolútne žiadna šanca. 7 mal Trevor Skiers. No pozrieme si teda celkové poradie, no už tam trošku Denis Hermanova uchádza, ale stále je to ešte viac menej, že to môžeme nejak dorovnať, aj tuto strácame podobne asi veľa bodov. No ako a Lampičovú asi máme poslednú, nie Klemenčišovú máme, Lampičová je tretia od konca, takže tá by nám vypadla do e-bookupu inak. Paja je 28 a teda uvidíme teda ako nám dopadne táto stíhačka, už by malo snežiť teda v tom ďalšom závode. Takže čaká nás ďalšie preteky, počkajte, dobre, ďalšie preteky, stíhačka nás teda čaká. Mal by byť že vraj mraz a sneh, takže malo by sa celkom pekne ochladiť. Teraz si dáme tento dres a pokúsime sa teda zabojovať už o nejaké lepšie umiestnenie. Dáme 2 plus minus 6, uvidíme čo tam bude. Tak nakoniec minus 16, nevadí, nevydalo. Takže za 8 sekúnd vyštartujeme, zatiaľ si dám šupku nejakú. No. Teoreticky mám na to, aby som mohol ísť na bedňu stále. Na to tretie miesto mám na to, uvidíme. Uvidíme, ako pôjdu tie bežky nešťastné. Či bude mať nejakú výhodu, nebude mať výhodu 8,7 sekúnd. No. S tými bežkami až takú výhodu nemám, možno trošička. Trošku, úplne sa mi lepšie odrážali ako Hauserovej. 8,6 bolo, 9,6, takže sekundičku sme pridali na Hanu Ebergovú. No toto prvé kolo bude dôležité, aby mi všetky asi biatlonisky neušli, no. Trošku možno tu zašprintovať, trošičku. Tam nech ide Hauserová, ale to mi nejak neprekáža, lebo ju hneď dobehnem. No dúfam, podľa toho, či aj tak naozaj bežky pôjdu dobre. Ale hej, hneď som za ňou, tak nejaké 2 sekundičky som stratil toto kolo, no, bez toho, aby som zašprintoval. Ale teraz do tohto kopca budeme musieť zašprintovať, lebo tuto za zóny pôjdu dosť veľkú hranu, tak trošku zašprintujeme. Dobre, iba trošičku. No, Hauserová ma takto aj dobieha. Sedaj, to bolo. Ja, tak nevadí, no. Hlavne musím držať hlavne krok, o to ide. Aby mi potom čo najviac síl ostalo do konca. Prepáčte. Alebo respektívne na zdravie. Dobre, super. Dobre, super, tam mi to dobre vyskočilo, keď ste si všimli. Dosť vyskočilo, no ale všetky biatlonisky mali nulu, takže v podstate ešte sa prepadnem, tuším, ne? 7,4 sekundy, dobre, tak sme znížili trošku stratu na Hanu Ebergovu, ale Denis Hermanová je zase naopak prvá, no. Takže v podstate stojíme furt na mieste, len čelo sa nám trošku približilo, ale to úplne len to čelné čelo. Trošku sa túto pokúsime zabrať, ale hovorím, najviac sa treba šetriť na ten kopec. Tak 8,6 sekúnd bolo, je 8,1, no tak nie je to vôbec také zlé zatiaľ. Najdôležitejšie bude teraz strelať nuly, no. A nechcem to nejak prepáliť, toto tempo. Hop, dole. Keď mi trošku uchádzajú ostatné biatlonicky, asi zase to... Nemám moc dobre namazané bežky a klasika. Dobre, ideme na to, let's go. 8,6 je 8,8, takže 2 desatiny sekundy sme teda sa zhoršili. Ale furt je to do tých 10 sekundíček, túto trošku by sme mohli maknúť na to. Niekdy trošku dobehneme, hop. Dobre, stačí.
Tak sme sa trošku priblížili, stačil mi na to jeden jediný kopec, ale musíme sledovať tú energiu, aby nám vydržal do konca. Nesmiem to nejak prepáliť. Keďže Ivona nemá takú dobrú strovu, tak potrebujem zaznamenať automaticky nulu, ináč není šanca žiadna. Akurát keď som to povedal, tak som hneď dal chybný terč. Hermanová 2 trestňaky, takže to znamená to, že by som ju mohol aj dobehnúť tuto. Tuto v tomto kolečku by som ju mohol stretnúť, alebo respektívne už asi ide za mnou Hermanová. No, tak sme si polepšili trošku na štvrtú pozíciu nakoniec, aj napriek tomu jednému trestňaku. No ale to samotné čelo nám trošku viac ušlo. Aj keď sme to relatívne dosť rýchlo odstrelali. Na naše pomery trošku. Dobre, ale tuto budem musieť zapnúť plyn trošku. Strata sa pohybuje, no a tak cca stále rovnako, len škoda to jedného trestňaku, by sme mohli byť úplne niekde inde tam. Hauserová, Thunderboltová, Ebergová nám trošku ujdu teraz. Keďže zaznamenali druhú nulu a my už sme zaznamenali teda jeden trestňak. Tak vidíte, ako je to teraz tuto pri mne dosť vyrovnané. Trošku som tam Hanu Ebergovu zblokoval, Adam ani za to nezabije. Ale ona ma dosil. Dobre, 8 sekundíček, to stále je to viac menej rovnako. Už aj Nemka je za mnou, Hermanka. Tá určite bude chcieť ísť predo mnou skákať. Už to vidíme. No pozrite sa, Hermanova ide sama. Tak Hanna Ebergová, dve najlepšie bežky nemá teraz dobiehajú, skúsime túto Hanu zblokovať. Dobre, blokujeme ju a stále sa nechce zblokovať. Hanna Ebergová, dobre, Adama za to nezabije. Aj tak tam skore išla na ten podstavec ako ja, to neviem ako je možné. Dobre, máme nulu. Trošku mi to už kývalo. Ale dobre, máme nulu. Ideme teda za čelom. 43 sekundičky, takže sme úplne teda s čelom preteku. Len toto bude veľmi tesný závod, už to vidím. Strašne je to vyrovnané zatiaľ. Hanna Ebergová do toho tiež dobre buší. Takže moc sme si nepolepšili, ale celková strata sa nám znížila. To ide hlavne. Hanna Ebergová ma dokonca ide obiehať aj z pravej strany. Tak si na to trúfa. 49, už nejdeme tak rýchlo, predtým sme išli 50, to zjeme 49. No ale rozhodne posledná teda strova, zatiaľ tých 6 sekúnd, no. Moc dobré stroby sú tuto vpredu. Nedá sa nejak momentálne moc polepšiť. Dobre, budeme musieť zapnúť turbo pohon. Dobre, teraz povolíme. Tak máme ešte trošku sil, tak sme si tu mohli trošku dovoliť zapnúť, len sa bojím o tú strobu, ako dopadne. Aj s tým môjim turbo pohonom. Či to bola Albira, či Personova to bola, dokonca... Nie, Bronsonova to bola, Hlavne Hermanova musí byť za nami, to je prvoradý cieľ. Perfektne, tak toto mi vyšlo parádne. Toto bolo veľmi rýchla strova, veľmi rýchla a ideme sa vrátiť na pódiu. Áno, sme na pódiu zatiaľ, 5 sekundová strata. A máme 4 sekundovú stratu pred Denis Hermanovou, to by sme mohli nechať. To by sme si mohli už ustrážiť tie 4 sekundičky. No teraz sme si trošku našetrili sily, teraz môžem do toho dúpať. Tak by to mohla byť teda tretia pozícia, no. Hádam, Denis Hermanová nenašetri nejakú skrytú silu.
ale malo by nám to stačiť táto energia pred ňou, aj keď tie bežky nám nejdú úplne najlepšie. Ale malo by to stačiť. Máme ešte polovicu, ani ne, už aj menej než polovicu sil. Dobre, ideme, let's go, Denis Hermanová bude štípať veľa. 6 sekundiček, jeden trestný okruh, ale všetky biatlonisky majú po jednom trestniaku. Dobre, ideme naplno, let's go. Dobre, ideme naplno, šup. No, poď. Poď, ideme, no poď. Čo to nejde? Poď. Joj, možno aj na to druhé miesto by sme mali. Thunderboltovu sme tesne nestačili o sekundičku, ale už som sa naozaj fest približoval, ale teraz sme získali na Denis Hermanovu, čo je super, takže teraz sme na tretej pozícii a sme to dosť vyťahli zo 6. pozície na tú tretiu, aj napriek tomu jednému trestnému. Teda Hanna Ebergová vyhrala aj s tromi trestnými, ale tak mal výborný beh. Thunderboltová mal jednu chybu, tak sme sa nemohli cez ňu dostať, aj keď sekundička nám chýbala, aj Denis Hermanová štvrtá s tromi trestnými. Táto vata sa vlastne prepadla o dve pozície. Alciarova s dvomi trestnými ostala tam, kde bola. Plojsová z posledného miesta sa vyťahla až na 7, teda s dvomi trestniakmi si perfektne polepšila. Vojtová, Hajkijová si tiež polepšila, Vírerka ostala tam, kde bola. Trom Francúzkam sa moc nedarilo teda. Aj keď si polepšili, ale tak boli dosť zadu, Ešivalierka, Marketa Davidov si pekne pohoršila s 5 trestnými, Elvíra si tiež pohoršila, ale tam mala 7 trestných okruhov, neskutočne veľa. Magnusonová, Hojnišová teda bola posledná. No a ten beh bol horší, tu sme mali až 9. čas, tak to nebolo vôbec dobré. Prvé kolo 3 sekundy, druhé kolo 4,8, počkajte, 2,2, 4,8, 5,1, no a to posledné kolo som mal dobré, no to som vedel. A Knoténová nakúpila, ale tá Knoténová bola vzadu až. No a čo sa týka strelby, 2,7 sekundy, tak to bola v pohode. Hermanová mal najpomalší strelecký čas, tak to mi dosť pomohlo. No 1,6 to nebol bohvie čo. Druhú strelbu som mal najrýchlejší, toto som mal zase predposledne, to som mal zase najrýchlejší, takže dve najrýchlejšie, dve najpomalšie. Sme si to prestredali. No a čo sa týka čisto stíhačkovského času, tak už sme boli na prvom mieste, no alebo na to sa bohužiaľ nehovorí, jedna. No a tu tam vyhrá Ibo Cup Komola pre Tangovu, predstavte si 4-0, individuálny pretek teda. Lotio, Liova, Julia Machňáková teda so 3 trestnými minútami, 17. No. Ale aspoň nejaké lepšie bodíky získa Maria Rabenová, to úplne pokašľala. No to o Kadurišovej to nehovorím, 7-8 trestných minút, tak to je nič. Emma Kapustová tiež dosť vzadu, Zuzana Rabenová vzadu tiež a tak ďalej a tak ďalej. Čo sa týka mužov, tak Menti Fion Maj vyhral pred Bakenom, ktorý je stále zranený v skutočnosti. Ten má, tuším, nejaký problém so srdcom alebo niečo, Christiansen, ten mal 4-0. Stíhačke. No a vlastne Quentin Fillon Maj, pozrite sa na to z 10. pozície na prvú pozíciu, čo je úplne super zlepšenie. No a Ibu Cup, no kde máme nášho? A Michal Šima zo 6. pozície a z 9. No tak... A nie, počkajte, to je individuálny pretek, takže mal v podstate 3 trestné minúty, ale skončil na 9. pozícii, tak to nebolo vôbec zle. Stadler teda skončil na prvú pozíciu, aj napriek jednej trestnej minúte mu to stačilo, s dvomi trestnými minútami to bola Hranta. Takže pekný výsledok Michala Šímu, určite Tomáš Sklenári tiež pekne zastrelal. No počkajte, nie, to má 4 trestné minúty. Lemembare, takže Kier zase úplne napred zastrelal, ale tak to už nás nejak nezaujíma. Takže máme 3 druhé miesta a 2 tretie miesta, jak sa to ťažšie vyslovuje. A trošku sme znižili stratu na Denise Hermanovú, ktorá zatiaľ ide perfektne. Stíhačkový čas mám zatiaľ nebohviaký, čas bodovania nemám úplne ideálne. A teda nás teraz čaká single zmiešaná štafeta nás čaká. No tak to som teraz zvedavý, že či mi pôjde vôbec spustiť. To bude teraz také pre mňa menšie prekvapko. Tak ideme sa teda vyvrhnúť na single mix zmiešanú štafetu. A máme veľmi teplé počasie, takže...
Takže musíme sa na to nejak nachystám. Timeline apps. Takže ideme sa pozrieť, že kto nám tu čo kto štartuje. Ivona Fialková. No takže my ideme ako prvý. Ivona Fialková, potom ide Michal Šimo. A potom idem zazia, no Ivona Fialková, Michal Šimo. Dobre. Takže Michal Šima to završil. Ja by som to chcel radšej završiť, ale pozrite sa, aký tu máme ťažké týmy. Aj, aj, aj. Hanna Ebergová, Samuelson, Šelero, Fjormajd, aj Hermanova, Döll, Violsug, Pidrušni, no tá Ukrajina sa bude dať, Davidova, Krčmar, ťažké, Vírerová, Hofer, ťažké, Tandrvaldová, Johannes Inges, B, ťažké, Hauserová, Eder, ťažké, Igenová, Blan, to sa bude dať, možno Švajčiarky, to sa teoreticky, tie sú tiež silní, Ederová, Sepala, to je tiež ťažké, Lampičová, fakt, no to neviem si predstaviť túto dvojicu, Todorova Iliev a Hojnišová Kubinec. No, tak toto bude veľmi, veľmi, že veľmi zaujímavé zo skupenie. Takže ešte raz veľmi teplo, dáme si fialkovský dres a tak keď má byť veľmi teplé počasie, tak sa na to aj nastavíme sem. Dáme plus 6 plus 10. Takže 15 štafet nám štartuje teda. Todorová, Iliev, ešte na tých som zabudol. Kartvek, Hikiová, čo to ako nemajú. No. Toto bude veľká výzva, na to sa musíme napiť. No, keď skončíme v prvej desiatke, tak budeme radi teda. Lebo to sú naozaj veľmi silné štafety, no. No, treba šetriť síly hneď na začiatok, akože netreba to preháňať. No a potom sa uvidí, že na čo nám to v podstate bude stačiť, no. Takže to bude veľmi zaujímavé, ako môj posledný pretek v tomto videu. Tak ideme zo 8. pozície, tak to nejdeme až také zlej pozície nakoniec. Pôjdeme, ako povedú ostatné, tam ma trošku zblokoval. Vla. Asi ona je Ukrajinka. Ja som stále na 8. pozícii, ale musíme si to držať, nesmieme polaviť z tejto pozície. Keď mi uchádzajú ostatné štafety, všetky. Do čerta, čo nie je úplne ideálne. Ale nesmieme ísť hlavne na posledné miesto, tak to by bol asi najväčší problém pre mňa. 53 km za hodinu. Obobobo a tuto... Tuto sme ich pekne dobehli v tom zjazde, toto vyšli pekné bežky teda. Sme sa dostali na 8. pozíciu a Ukrajinky sú hneď za nami inak. Musíme šetriť, aby sme mali sily na to posledné potom, no. A neviem, že či ten super šmrinca sa využije potom alebo nevyužije. To fakt neviem. Hojničová je zatiaľ posledná, ale tak to sú minimálne rozdiely. Tuto skúsime zblokovať. Šup, dobre. Nie, zač. Rakúšanku sme zblokovali. Tá top 10, no to by mal byť náš cieľ určite. To som teda aj na Lampičovo ako zastrela. Dobre, super, paráda, tak toto vyšlo úplne krásne z Ivonou Fialkovou. Táto strelba. Nič, ideme na prvých troch miestach, no sme na tretej pozícii, takže nič nestrácame, táto strelba mi vyšla úplne ideálne. Ale tak nešprintoval som ani nejak, vlastne vôbec som nešprintoval, šetrím energiu teda na môj posledný úsek a uvidíme, čo Michal Šima zrobí teda. A tak akože trošku by sme mohli zašprintovať zas, ale iba trošičku. Samozrejme nebudeme útočiť na Nemku, Norku ani Švédku, tak to sú úplne... Totálne, že inakšie štafety, iné týmy národnostné, že to na tieto týmy rozhodne prvé tri nebudem mať, to výkonnostne sú úplne niekde inde. No ale potom sa uvidí teda, čo bude, ako to bude ďalej, Lampičová mala čo dva trestňaky, či dvakrát mimo radu, len veľmi pomaly strieľala. Dobre, tak stále sme v top trojke, štvorke. 2,6 sekundičky, 2,6 sekundy, ale tak ono je to dosť pospolu stále, viac menej. Dobre, trošku pridáme plyn.
ale iba trošičku. Švedku zblokujeme, šup, pod líťah, aby sme si udržali tú tretiu pozíciu. Perfektne, krásna nula, krásna nula, a za z Hermanovo pôjdem. Taká klasika úplná. Toto budú stále súboje iba s Hermanovou, tuším. Paráda, paráda, paráda. Toto mi vyšla krásne táto strava, krásne. Tieto dve strelecké položky mi naozaj vyšli akože ideálne. Že ideálnejšie ani nemohli výjsť. No, vidíme, čo tu bude stať na zase 7 sekundíček. Už budeme musieť trošku ísť rýchlejšie, ale hádam toľko sil ešte doplní, teda Ivana Fialková, Lampičová ešte strela. Tri chybné rany, no, to bude mať čo teda dobiehať, ale tak ona má za super beh, ale tak už má dosť obrovskú stratu. No, no a Denis Hermanovú jednoznačne nemám, to akože to sa ani nedá. Nejakým spôsobom porovnávať, ale tak 1,5 sekundičku strácam, tak je úplná pohodička. Teda Denis Hermanová je úplne niekde inde ako ja, čo sa týka behu. Vyskúšame trošku toho super sprintu, vidíme, či sa nám to vráti späť alebo nie. Musíme ešte dobehnúť, dobre. Hermanku sme dobehli úplne. Musíme ešte trošku dobehnúť. No, sme mali dosile potom na náš ďalší úsek, ale tak sme úplne pospolu ideme, viac menej. Tá z Hermanka trošku šlapla na to, my sme trošku využili toho super sprintu. No, uvidíme, aký to bude rozdiel, 1,1 sekundičky. No, to som teraz zvedavý na Michala Šímu, ako to pôjde. Jemu. 1,1, 2,4 na Benedika Dola. Tak teraz budeme dosť trácať, aké bežky máme asi relatívne dosť dobré. Po 4 sekundičky, už na Samuelsona aj bude dobiehať asi. S Johannes Tignes už nás stihol aj dobehnúť. No ale tak to sú super silné štafety. Michal Šima za nulus, paráda Miško. Tak držíme sa stále prvej trojke, super zatiaľ výsledok. Len čo z toho, že bežecky zaostávame dosť. Ustracujeme 11 sekúnd bežecky. No Miško, poď. Ach. Potrebujeme ďalšiu nulu od teba. Nie, nemáme šancu. No dobre, jedna trestná minula. Dobre, jedna chybička. Sme na tej 5. pozícii, ale to je asi také naše maximum. Vlastne za Simonom Ederom asi Sepala nás bude trošku tlačiť. Možno nie. Takže stále sme v hre. Ja sa trošku bojím, že nás dobehne Sepala aj ostatní. Fakt 13. Takže zatiaľ sa to vyvíja celkom dobre, sa musím poriadne napiť. Bude to veľmi zaujímavé. Vlastne celý pretek bude spočívať na Michalovi Šímovi, ako to dotiahne teda do konca. Ja už to nemôžem nejak extrémne ovplyvniť. Dobre, super. Napili sme sa, no a ideme sa teda na to vrhnúť. Teda z 5. pozícii vyštartujeme. S Ivonou Fialkovou a strácam už 40 sekúnd, čo je strašne veľký čas. Dobre, ideme. Ivona, ideme. Let's go. No, chýba mi tam trošku energie, ale tak to by nám mohlo stačiť. No ale zase máme super bežkinu za sebou Ederovú. Hovorím, treba šetriť to energiou. Máme obrovský vláčik za sebou. Pretekárok. Ktoré ma budú chcieť jednoznačným spôsobom dobehnúť.
ktoré sa so mnou nebudú určite nejak rajkať. 34 sekúnd. Federová 3 sekundičky za nami iba. Dobre, trošku zapneme plyn. Chceme to trošku dobehnúť. Herná nová mína, ale na prvú trojku rozhodne nemáme. Musíme byť trošku realisti. Trošku si aj vynikne Ivona Fialková teraz. Aj keď sa chybuje, ale dôležitá bude Hauserová. Možno Chevalierová pre nás. Paráda. Krásna, rýchla nula. Len čo z toho, že Hauserová a Chevalierová sú pred nami stále. A možno rozostup na tie ostatné štafety sa zväčší. Takže Michal Šíma bude to mať aspoň niečo lepšie rozbehnuté ešte. Už trošku zapnem aj s Ivonou, aj tuto v tomto behu. V podstate nejaké 3-4 sekundy strácam na Chevalierku. Pirerová Hofer 8 sekúnd a uvidíme, ako na to budú Nori. Tí Nori budú extrémne silné, lebo majú najlepšieho pretekára na svete, Johannesa Hignesa Beho. Pozrite sa, Lampičová 2 tresňaky tam hodila, šupla. Ako najlepšia strelkyňa na svete. Úvodzovka. 2 sekundičky na Chevalierku. No, ideme, určite budeme skákať teraz. Čo iného sa dá robiť, sme čo najviac znížili stratu. OK. V podstate dve štafety máme hneď pred nami. No, ostatné sa uvidí, kde už teraz skončíme. Germanová jeden minula, ale to je málo. Nemky pôjdu na prvé... A, zatiaľ nejdu na prvé miesto. Ježiš, toto bude extrémna škoda tejto rany jednej. Sme sa tu zdržali zbytočne, sme už tam mohli vybiehať, ajajaj, 4-5 sekúnd som strátil. Ale iba 7 sekúndová strata, pozeráte na to, hoši. Michalovi Šimovi som mohol ešte lepšie rozbehnúť, ale... Nevadí, urobili sme, čo sa dalo spraviť. 7 sekúndová strata to bola, tak to sa tiež stále okolo tých 7 sekúnd drží. Takže to je úplne fajn. No a čo najbližšie sa približí teraz zo 4. miesta. Škoda tej jednej chybičky, no. Nemusela tam byť, ale... pošťastilo sa nakoniec. Ale tak urobil som, čo sa dalo, no. V podstate fakt nebyť tej jednej chybičky, tak... sme mohli byť úplne trošku vyššie. A ešte to uvidíme, čo Michal Šíma teda zrobí na jeho úseku. Tu sa začne len lamať chlebíček. No poď, ideme Ivona, šup. Á, tuto mám zase super šprint nabitý, aj to som nevedel. No poď Ivona, ideme, let's go. Toto je zakončenie, ešte ideme túto šprintovať, šup. Jaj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 
to takto pôjde, sme mohli využiť super šprint. Simon Ender, predstavte si, Šima odoláva Enderovi, ale v podstate vpredu sú Slovinci, okolečko. Eder vs. Šima, to je veľmi podobný súboj, ale tu nám Eder ušiel. Ja uvidíme, ale hádam už toľko nepadneme, a tej prvej desiatky by sme mohli ostať, uvidíme po strelbe. Paráda, super, krásna strelba.
Sme na tretej pozícii, chlapci, hoši. Hejder je za nami o 7 sekúnd, stále útočíme na tretiu pozíciu, neuveriteľnú tretiu pozíciu. Ilona Fiolková a Michal Šíma, teda na tretej pozícii by som nás teda netipoval. Ale oni, Michal Šíma perfektne zastrel, len bohužiaľ ostatní borci sú strašne rýchli a Nori sú až 8. No, vieme, na čo to bude teda stačiť. Jaj! Toto Michal Šíma pokašľal, škoda, tam stačí, keby tu jedno odstrela. Ja ešte sa budem tlačiť na Johannes Ingnesbe, sme na 6. pozícii, ale bojím sa, že strátime aj túto pozíciu. Krčmar ešte potom ďalej, Hartwega už by nás nemusel dobiť, ale Johannes Ingnesbe je perfektný. Nás dobehne túto v kopci, ja, ale úplne nás prešprintoval. A vyzerá to tak, že Michal Krčmár nás presprintuje a sme na 8. pozícii. Škoda, tento záver Michalovi Šimovi absolútne nevyšiel. Joj. Je to obrovská škoda. Teda Poliaci na poslednom mieste, ale fakt sme bojovali o tú štvorku stále, trojku, no. Je to potom obrovský zásek teda. V podstate Michal Šima mal dve minely, ja som mal jednu, tri minely, štyri minely sme, najmenej sme mali asi zo všetkých, pozerám, no určite. A Lampičova štyri trestné. A aj tak neboli poslední Poliaci, boli poslední s dvoma trestňakmi. Lepšie by bežali fakt s Lampičovou, Hartwig. Strašná škoda, strašná. To fakt deli od tej 7. pozície kúsok, no Samuel som tak. S 5, so 6, so 7 trestnými minelami. Respektívne chybami skončil na prvej pozícii Dol Hermanova druhý. Eder Zauzerov, tu mal iba 3 chybičky v podstate celý závod, tak to, zo 4 strov, tak to jasne. Oni si to tam vystrelali. Takže mali v podstate o chybičku menej ako my, takže my sme boli druhý najlepší strelci. No ten beh bol dosť zlý, no tak to si musíme uznať, akože si nevieme škrapkať túto za uškami. No, túto som strátil 6 sekúnd na Ebergov, čo je celkom v pohode. No Michal Šíma strátil 27 sekúnd, to je strašne veľa. Tu som mal z Ivono dokonca najlepší čas, o sekundu pred Lampičovou, takže to sa mi podarilo úplne krásne získať. No a Šíma mal predposledný čas, tak preto to tak aj dopadlo, ako to dopadlo. Sme mali druhú najlepšiu streľbu, najrychlejšiu. Pozrite sa tu Lampičova minútu 15, takže to sú tie obrovské rozdiely. Tak ja som o 2,3 sekundy pred Hermanovou teda mal rýchlosť streľby. Lampičova 39 sekúnd. Michal Šíma iba 7,7, čo bol úplne v pohode, Johannes Tinknes sa tam trápil. No a tuto som 4 sekundičky strátil na Hauserovu, ale tá je pralila ako z inej planéty. A Michal Šimona tu mal 9,6,11 sekúnd, no škoda, keby to bolo kusok kratšie, no. Keby tých dvoch chybiček, tak by to mohlo byť úplne iné, ale tak. To 8. miesto ešte sa dá, to sme v top 10, no ako sa hovorí. No. Tuto asi nič sa nám neodohralo, áno, tu boli tiež nejaké štafety. Nie, vlastne to bola naša štafeta. Ibu Cup, no to bolo celé. No. A ešte nás čaká, tuším, jedna zastávka Soči teda. Takže masový štart nás čaká, ale neviem, či až v ďalšom videjku, aby to nebolo príliš dlhé. Takže asi si toto necháme na ďalšie videjko, aby toto nebolo teda príliš dlhé, tak vám ďakujem teda za pozornosť a prvý masový štart si teda necháme v ďalšom videu a držte sa pekne, majte sa krásne.